Hello again, everybody. Zdravím opäť všetkých. Let's open with a word of prayer. Začneme modlitbou. God, we thank you for your goodness and what. Svätý Bože, ďakujeme Ti za Tvoju lásku a za Tvoju starostlivosť. I ask and pray that you would bless us, guide us, and show us your truth. Modlím sa, aby si nám požehnal, viedol nás a ukázal nám Tvoju pravdu. As we try to understand our own humanity and your divinity, Ako budeme my rozumieť našemu ľudstvu a Tvojmu božstvu, we realize that so often we fail. my si uvedomujeme, že často padáme. We thank you for your patience with us. Ďakujeme Ti za Tvoju trpezlivosť s nami And I pray that each of us can reflect that patience. a modlím sa, aby každý z nás reflektoval tú trpezlivosť s ďalšími. As we study and discuss your word, I want to give Keď you budeme thanks študovať a diskutovať o Tvojom slove, dávame Ti vďaky for condescending to be with us today. a prosíme, aby si bol In s nami Jesus' dnes. name, amen. V mene Ježiša, amen. One moment, sorry. So, in our last presentation, we discussed our relationship with the Levites and Nethinims. V našej poslednej prezentácii sme hovorili o našom vzťahu s Levitmi a Netinejcami. Even though we never discussed the subject of the Nethinims, in previous presentations, I've suggested that the dynamics are the same. Aj keď sme nehovorili o tej téme Netinejcov, v predošlých prezentáciách som navrhol, že tá dynamika je rovnaká. Since I began discussing this subject back in September, Odkedy som začal hovoriť o tejto téme v septembri, this topic has generated almost as much táto téma vytvorila discontent takmer toľko bolesti alebo ublíženia. and maybe it's too strong a word to say anger or upsetness A with možno me. je to také príliš silné slovo povedať, že hnev alebo také rozčúlenie so mnou osobne. The subject of Alebo hnev na mňa. the wheat and the Keď to tares, bolo porovnané s témou Matúša 13, pšenica a kúkoľ. back in 2016 when I began to discuss the subject of the wheat and tares, V roku 2016, keď som začal hovoriť o tej téme pšenici a kúkoľa, that study generated similar emotions that are being generated today by this study. tá štúdia vytvorila podobné emócie, ktoré sú vytvorené dnes touto štúdiou. And I don't say that just to make the following point. A ja to nehovorím len na to, aby som urobil nasledovnú pointu, Because it's true, people's emotions have gone to a new pretože height je to that I haven't pravda, seen in že quite some time. emócie ľudí išli do také výšky, do ktorej som
v akej som to nevidel už nejakú dobu. Perhaps I am naive Možno som naivný and I haven't grown up, a možno som nevyrástol matured. alebo nedozrel. Back in 2016, I thought that study would be welcomed by this Ale movement. naspäť v 2016 som si myslel, že tá štúdia bude prijatá týmto hnutím. For one reason only. A z jedného jediného dôvodu. It helped explain what was happening in real time in that dispensation. I'm going to say in the movement. Pomohlo to vysvetliť, čo sa stalo, alebo čo sa dialo v reálnom čase, v tej epoche, a ja poviem v hnutí. I could say in the world. Mohol by som povedať vo svete, but it wouldn't be the world as we understand it today. Ale nebol by to svet, ako mu rozumieme dnes. The internal dynamics and the dynamic or the relationship between this movement and everyone. A vysvetliť tú vnútornú dynamiku alebo vzťah medzi týmto hnutím a každým ostatným. And the study of the relationship between priests, Levites and Nethinims that I'm referring to now. A štúdia vzťahu medzi kňazmi, levitmi a netinejcami. When I broached it in September this year. Keď som k tomu pristúpil v septembri tohto roku, I thought the members would have a sigh of relief saying, "Oh yes." Myslel som, že členovia že si ako oddychnú, že povedia, áno, teraz to dáva zmysel. Ale ja som bol dosť prekvapený. Alebo mierne prekvapený. By the backlash. Tou spätnou väzbou. People being visibly upset by, I'm going to call it this truth, but you might just say this information. Ľudia boli viditeľne rozčúlení a ja to nazvem touto pravdou, ale môžete to nazvať touto informáciou. What I'm about to say is nothing new. To, čo idem povedať, nie je nič nové. It's something that I have taught many times before. Je to niečo, čo som učil už mnohokrát predtým. And if I can use the term back in the day. A ak by som ja mohol použiť ten termín v predošlých časoch, alebo čo je pred 2018, pred polnočným volaním. This movement had a culture. Toto hnutie malo kultúru. An atmosphere, an a understanding. atmosféru a porozumenie. It was generally unspoken, but teachers at the Bolo highest to level všeobecne, kept on making this very point. sa o tom nehovorilo, ale učitelia na najvyššom úrovni toto robili v každom bode, v každej veci. I think in that history there was liberty. A ja si myslím, že v tých dejinách bola sloboda. A liberty that too often we don't afford others today. Sloboda, ktorú často si nemôžeme dovoliť dnes, alebo nedovolíme druhým dnes. Jedna z point, ktorá bola urobená stále dokola, vtedy, a toto sú všetko tie isté pointy, ale majú takú iné sfrázovanie. My sme My sme boli, ale stále je to relevantné aj dnes, my sme boli múdri. The wise, by definition, are teachers. Múdri, podľa definície, znamená učitelia. Not preachers. Nie kazatelia. Not pastors. A nie pastori. Not elders. Alebo starší. Simply teachers. Jednoducho učitelia.
And we had a core set of A my sme mali Old taký Testament passages that we would go to over and over again. také jadro v tom starom zákone, v tých pasážach starého zákona, ku ktorým sme sa vracali stále dokola. And I believe Alebo there znovu a was a znovu. deep, A ja verím, broad, že vtedy to bolo hlboké a široké understanding of who a we dobre zakorenené porozumenie toho, kto sme boli. Alebo kto sme. students of prophecy. Študenti proroctva. In that history, V týchto dejinách, alebo v tých dejinách, another component that ďalší komponent, was a positive phenomena, ktorý bol pozitívny fenomén, but also which had a very negative and dark side to it, ale ktorý mal tiež veľmi negatívnu a temnú which I'm not stránku, referring to, o ktorej teraz nehovorím. is that there was no organization. And when I mean no, Bolo to to, že I don't mean nebola zero, I mean organizácia. not anything to A keď ja hovorím, že nebola organizácia, really speak about. nemyslím nula, ale myslím, že nebola organizácia, o ktorej by sme mohli naozaj hovoriť. Broadly speaking, we were all equal. A tak zoširoka povedané, my sme boli všetci rovní. And as I've said, that created an atmosphere where we were A ako som teachers povedal, tak to vytvorilo and students. atmosféru, kde sme boli učitelia a tiež študenti. And I believe there was a willingness and acceptance A ja verím, že bola vôľa alebo prijatie, for people to teach and perhaps make mistakes, ľudí, aby učili a možno robili chyby. Now, even back in that history, there were good teachers and bad teachers. A naspäť v týchto dejinách boli dobrí učitelia a zlí učitelia. I think that has changed now, A myslím, že to sa zmenilo teraz. because for me Pretože pre mňa and the history that I am part of, a históriu, v ktorej som ja súčasťou, a história, ktorej som definition of a súčasťou, good teacher is not the one that teaches the truth. a definícia dobrého učiteľa nie je to, že učí pravdu, That doesn't make mistakes, že nerobí chyby, that doesn't teach error. že neučí chyby. I feel we have too much of that nowadays. Myslím, že toho máme príliš v týchto dňoch. And I think it's had a chilling effect within our A movement. myslím, že to má taký ochladujúci efekt v našom hnutí. Because competent and able Pretože teachers are not doing kompetentní their a job schopní učitelia nerobia svoju prácu, because they're fearful pretože sa boja, of making mistakes. že urobia And I chyby. want to suggest if we had had that culture before, A ja by som chcel povedať, že ak my sme mali túto kultúru predtým, this movement would never have been built. toto hnutie by sa nikdy nebolo vybudovalo. To me, Pre mňa, what makes a person a good čo teacher znamená, alebo čo robí z človeka dobrého učiteľa, is if they can get a complex je, subject že ak môžu vziať komplexnú tému and explain it simply. a vysvetliť ju jednoducho. And most people that stand before God's people A väčšina ľudí, ktorí stoja pred Božím ľudom, most scientists, väčšina vedcov, fail in this one aspect of their work. zlyháva v tomto jednom aspekte svojej To práce. me, a good teacher is not someone who teaches the truth. Pre mňa dobrý učiteľ nie je niekto, kto učí pravdu. It's someone who has the ability, the Je gift, to niekto, kto má schopnosť alebo dar
ideas and simplify them. Učiť komplexné myšlienky a zjednodušiť ich. And if we don't continue to cultivate that atmosphere, that culture in our A ak my nebudeme pokračovať, aby sme kultivovali túto atmosféru alebo kultúru v našom hnutí, we will destroy ourselves. zničí nás to. Alebo zničíme sa. We will have a dearth, which means Budeme mať none or very few teachers. There will be a dearth of teachers. nebudeme mať žiadnych alebo veľmi málo učiteľov. And those who do teach, A tí, ktorí učia, they will feel the pressure of only teaching the truth. oni budú cítiť tlak, aby učili len pravdu. Now that may sound obvious because that's what we all should expect, the truth. A to možno znie očividne, pretože to je to, čo očakávame, počuť pravdu a nie klamstvo. But in real life, what that actually means, Ale v skutočnom živote, čo to naozaj znamená, je, že ľudia nerozširujú to naše prítomné poznanie. Takže ja dúfam, že toto nie je pre vás ako sklamanie, ale ako príklad tohto problému je, že keď ľudia začnú identifikovať individuál alebo jednotlivcov ako konkrétnych anielov alebo poslov. Ja nehovorím, že to nemá svoje miesto, lebo má. A ja nehovorím, že konkrétny jednotlivec by nemal byť alebo nemôže byť považovaný za prorockého anjela alebo posla. Ale ak je toto len jeden smer, ktorý máme, tak sme v problémoch. Tak máme problém. Toto hnutie je väčšie ako hociktorý jednotlivec. I'm not lifting myself up, but I want to say that I've been in this movement for a long time now. A ja nevyvyšujem teraz seba, ale chcem povedať, že ja som bol v tomto hnutí, ja už som v tomto hnutí dlho. And I've seen people, teachers, rise to the upper echelons of this movement. Videl som ľudí, ktorí ako učitelia stúpali do vyšších vrstiev tohto hnutia. And it seemed to me at the time, if those people were to leave, this a movement would be vyzeralo destroyed. To v tom čase, že ak by títo ľudia odišli, tak toto hnutie by bolo zničené. And when that culture permeates through this movement, bad things happen. A keď táto kultúra But God taught me through experience, bola v tomto hnutí, tak zlé veci sa diali. Ale Boh ma učil skrze skúsenosť, pretože som videl viacero týchto mocných ľudí, ktorí povstali a padli. Everybody used to hang on every word that they would say. A každý tak visel na každom slove, ktoré oni povedali. A keď oni odišli, vyzeralo to, že my už nemáme pred sebou žiadnu budúcnosť. Ale tu sme, dekády po tom, ako toto hnutie začalo. A učiteľ za učiteľom prišiel a odišiel. God uses us. God doesn't need us. Boh používa nás, ale Boh nás nepotrebuje. When I say us, I mean
A keď ja hovorím individual nás, people. tak myslím jednotlivcov. So I want to really encourage us Takže ja by som chcel nás naozaj povzbudiť, to become good aby sme sa teachers, stali dobrí učitelia. which means to stand up Čo and znamená postaviť sa ask good questions of ourselves and of one a another. pýtať sa dobré otázky ohľadne nás a dobré otázky na druhých. To encourage genuine discussion, A my pozbudzujeme healthy debate. úprimnú diskusiu a zdravú And if you debatu. don't agree with what I say, A ak nesúhlasíte s tým, čo ja hovorím, don't get angry, tak nehnevajte sa don't get upset, a nerozčulujte sa don't leave, a neodchádzajte. study to show yourselves approved, Študujte, show why aby I'm ste wrong, si dokázali, aby ste sa ubezpečili a ukážte mi, že sa mýlim. and we can have a healthy fight. A my môžeme mať taký ten zdravý zápas. And when I say you and me, it's you A keď ja hovorím any teacher. vy a ja, tak znamená to vy a hoci ktorý Now, this may učiteľ. sound as though it's A toto môže intended, znieť ako, to another že je to concept, nejaká zámienka k nejakému ďalšiemu konceptu. but we should only be teaching the messages that Elder Tess has Že my by sme mali presented. my by sme mali učiť len posolstva, ktoré učí alebo prezentuje staršia Tess. But I don't believe it is. Ale ja si nemyslím, že je to tak. For decades before Elder Tess joined this movement, Pre dekády, keď predtým ako staršia Tess sa pridala k tomuto the only hnutiu, message that everybody taught were the words of Elder Jeff. jediné posolstvo, ktoré každý učil, bolo posolstvo staršieho Jeffa. But the message is big enough Ale to posolstvo je dostatočne veľké for other good teachers to rise up and teach. pre ďalších dobrých učiteľov, aby povstali a aby učili. And to see things and express things A aby that videli others have not seen. veci, aby ich vyjadrili to, čo druhí nevideli And also to teach alebo in nevidia. another style. A tiež, aby učili iným štýlom. So, we're talking about the relationship between Takže priests and my Levites. sme hovorili o vzťahoch medzi kňazmi a levitmi. And to be honest, what's more important to me A byť úprimný, tak čo je pre mňa viac dôležité, is not that it has created controversy amongst us, which it has, nie je to, že to vytvorilo kontroverziu medzi nami, alebo nejaký spor, but more čo that it's čo forced vytvorilo, people ale to viac think to, že to donútilo ľudí, aby rozmýšľali. and that is more important to me at this stage of this study A to je pre mňa viac dôležité v tomto momente, v tomto štúdiu, than having people agree. ako to, že ľudia len súhlasia. Truthful information always goes through a life cycle. Pravda, pravdivé informácie vždy idú cez ten životný cyklus. It begins with the idea. Začína to s tou myšlienkou People say this is crazy, it's wrong, it cannot be so. a ľudia hovoria, toto je bláznivé, toto je nesprávne, nemôže to tak byť. Then people start thinking, oh, I wish I had thought of that. Potom ľudia Good začnú idea. rozmýšľať, že a ja som si mal toto mysleť, je to dobrý nápad. And it To je ends dobrá up myšlienka. becoming established truth. A nakoniec končí to s tým If you've been in this movement for založením about tej 7 pravdy, years, alebo at least, ukotvením tej pravdy. Ak ste boli v tomto hnutí za posledných 7 rokov cast your minimálne, mind back if you're able to, tak posunte sa naspäť, ak ste schopní, look at the subjects that not only a me, pozrite but I sa will na talk about myself, tému. that I have introduced that have gone through that cycle. Budem hovoriť o sebe
a nie je to len o mne, ale že keď som uviedol tento cyklus, alebo subject of the wheat and tares is only one of them. There are numerous ones. Takže tá téma pšenice a kúkoľa je iba jedna z nich, ale je ich niekoľko. The 25-20, is it about time or is it about intensity? 25-20, je to o čase, alebo je to o intenzite? It was established truth that it was all about time. Bola to zakotvená pravda, ale bolo to o čase. Even I parroted that lie, that wrongness. I don't want to call it a lie, that mistake. A dokonca ja som to opakoval, túto nepravdu, alebo nie, že nepravdu, ale túto chybu. I began to look at it more and more, and I began to talk to people. Až kým som sa nezačal pozerať na to viac a viac a kým som nezačal hovoriť o tom s ľuďmi. A nedávalo to zmysel. Takže ja som pomaly začal hovoriť, že je to o intenzite. And the controversy began. A potom začal spor. It didn't take 6 months to fix that problem. A netrvalo to 6 mesiacov, kým sa vyriešil tento problém. It took a few years before other leading people, which were teachers really, got on board and accepted that and began. Ale trvalo to niekoľko rokov predtým, ako ďalší vedúci ľudia, čo boli v skutočnosti učitelia, sa prišli na palubu a prijali to a začali učiť rovnakú vec. A teraz vy nemáte ľudí v tomto hnutí, ktorí to vidia inak, akože okrem tej intenzity. A čo je zvláštne pre mňa, je, že ak sa spýtate kohokoľvek na tie verše, tak jediné, čo tam dokážu vidieť, je intenzita. A ľudia, ktorí boli tiež takí inteligentní v minulosti, tak oni tam dokázali vidieť len čas. A myslím, že by sme mali mať určitý level, určitú úroveň ľudskosti, nielen alebo pokory, nielen také personálnej, ale aj tak spoločenskej. A mali by sme ochrániť túto ľudskosť jeden k druhému. Ak sú učené nejaké chyby, tak nech tak je. Ak veci nie sú poriadne pochopené, tak majte tú pokoru v tom, že sa môžete mýliť. Niečo, k čomu som chcel sa vrátiť znovu a znovu v tých budúcich štúdiách, je to, že my by sme mali byť hnutie. A ja viem, že možno v iných jazykoch toto nemusí fungovať, ale v angličtine je to koreňové slovo hnutia je hýbať sa. Čo pre mňa znamená ísť z jedného miesta alebo z jednej pozície porozumenia prejsť k druhému, pretože my sa nepohybujeme geograficky. Takže prečo sme prekvapení, keď my prídeme na miesto, kde my sa pozrieme na veci iným spôsobom alebo inak? A ešte dôležitejšie, prečo toľko z vás sú prekvapení, že nemám všetky odpovede na vaše otázky?
The fact that I can't answer all your questions Pretože is not evidence skutočnosť, že ja that what I'm nedokážem teaching is not the truth. odpovedať na všetky tie vaše otázky, nie je dôkaz, že neučím pravdu. Maybe they're questions I haven't thought about. Možno sú to otázky, o ktorých som neuvažoval. Maybe someone else will have the answer. Možno niekto iný by mal odpoveď. There are many reasons. And Je veľa the fact dôvodov. is that A the belief that I'm fakt not je, teaching že the truth is only one of those options, and it's not number one. ak niekto verí, že neučím pravdu, tak to je len jedna z tých možností, ale nie je to tá hlavná. Okay, so with that preamble, Takže s týmto úvodom let me see if I can try to answer some of the questions that I received. skúsim zodpovedať nejaké otázky, ktoré som prijal. So trying to simplify some of these questions isn't that straightforward. Takže snažím sa nejako zjednodušiť tieto otázky, ale nie je to tak jednoduché. Okay, so one of the things that people struggled with in several of the questions is the relationship between the individual Takže jedna z and the vecí, corporate jedna group. z vecí, s čím ľudia zápasia, je vzťah medzi jednotlivcom a korporátnou skupinou. So what I'm saying is that when it comes to a group or a body, Takže to, čo hovorím, je, prophecy is že very clear. keď sa jedná o skupinu, And I think it's easy to make conclusions. proroctvo je celkom jasné. But when you come down to the A myslím, že je individual level, jednoduché it becomes more urobiť difficult závery. to ascertain what's happening to that Keď prídeme k individuálnej úrovni, tak stáva sa to náročné nejak objasniť, že čo sa deje s tým s tým jednotlivcom. Pred dlhou dobou ja som zvyčajne používal túto frázu. My všetci vieme, poznáme to podobenstvo pšenici a kúkoli. A ľudia, ktorí vedia, kto je pšenica a kto kúkoľ, čo je celkom jasné samozrejme, pretože po ovoci by ste ich mali poznať. Ale vy môžete dostať dobrý kúkoľ a zlú pšenicu. A bez toho, aby sme nejako naplňovali tento model a vysvetľovali ho, ja navrhujem, a urobil som to aj v minulosti, ale nie je to také jednoduché rozlíšiť medzi zlou pšenicou a dobrým kúkolom, lebo oni sú podobní. Je to iba keď tieto dva jednotlivci ukazujú svoje prirodzené charakteristiky, až vtedy môžete vidieť rozdiel. Pšenica sa správa ako pšenica a kúkoľ sa správa ako kúkoľ. Ďalší dôležitý bod na zapamätanie z tej predošlej štúdie, ktorá je relevantná dnes, je, že pole je svet, je cirkev a je toto hnutie. Takže môže to byť považované na všetkých troch úrovniach. A keď to zvažujete na všetkých troch úrovniach, tak musíte správne aplikovať, kto je pšenica a kto je kúkoľ
a aké sú tie problémy medzi nimi. The easiest one is the world. A najjednoduchší je svet. Because then everybody knows Pretože každý vie, kto je pšenica, kto je kúkoľ. the church and the Gentiles. Cirkev a svet. Cirkev a pohania. Ale Ellen Whiteová nás chce naučiť, že to nie je svet, ale je to cirkev. A potom závisiac, kde chcete zobrať túto myšlienku, it can be, we will just call it Protestantism and Adventism. Môže to byť protestantizmus alebo adventizmus. So if it's not Protestantism and Adventism, and we make that the Takže ak to nie je protestantizmus a adventizmus a my to robíme adventnú cirkev, then you have Adventism and this movement. Potom máte adventizmus a toto hnutie. And when you come to this movement, then it gets problematic. A keď prídeme k tomuto hnutiu, potom sa to stáva problematické. Because now all the priests are wheat and tares. Pretože teraz všetci kňazi sú pšenica a kúkoľ. And when it comes this close to home, a keď sa priblížime takto blízko k domovu, ľudia inklinujú, aby že ukazujú jeden na druhého a hovoria, ty musíš byť pšenica, alebo ty musíš byť kúkoľ. A my sme museli plesknúť po rukách tým učiteľom, ktorí toto robili. Pretože to spôsobilo problémy. A ja chcem len povedať, že je to preto, lebo to sú neni dobrí učitelia, ktorí toto robia. Ja to nemyslím doslovne, a že sú neni dobrí učitelia, ale nemajú dobrý učiteľský štýl, ale samozrejme, že sú dobrí učitelia. Takže my začneme robiť štúdiu o pšenici a kúkoli na tejto úrovni. Musíme to v tomto hnutí musíme to urobiť opatrne. Takže to, čo som teraz povedal, je pravda. Že môžete zobrať tento model a priviesť ho na viaceré úrovne v tomto hnutí. A ja vás nežiadam, aby ste súhlasili dnes, ale musíte sa vrátiť a prísť k záverom v tomto bode. Levites and priests or Nethinims and the church is all predicated on an understanding of that. Pretože téma levitov a kňazov alebo netinejcov a cirkvi je predpovedaná na porozumení tejto štúdie. So I hope you can see the logic of what I've just said, even if you disagree with Takže dúfam, že dokážete vidieť logiku toho, čo som povedal, aj keď nesúhlasíte s tým, čo som povedal. You can say that I've made a mistake somewhere and you can see where I've made the mistake, but I want you to see the logical steps that I've taken. Môžete povedať, že som robil chybu, ale chcem, aby ste videli tie logické kroky, ako som prišiel k tejto pozícii. If I haven't explained the steps properly, you're not able to make a decision of whether what I've said is true. Ak som nevysvetlil tie kroky poriadne, tak nie ste schopní urobiť rozhodnutie, či to, čo som povedal, je pravda alebo lož. Takže ja som zobral relatívne komplexné podobenstvo a zjednodušil ho na viacerých úrovniach: svet, cirkev, hnutie.
they do exist and they are explainable. And Aj keď som nevysvetlil dynamické, na každej z týchto troch úrovní hovorím, že existujú a sú vysvetliteľné a robil som to v minulosti. If we come down to that lowest level, ak by sme išli na najnižšiu úroveň, and we say the field povedali že pole je plné rastlín, full of priests, plné kňazov, if you would rather call them full of the 144,000, that's fine. alebo ak by ste ich chceli nazvať plné 144 000, tak aj tak sa dá. It's full of us. Je to plné nás. If that is true, Ak toto je pravda, what does that teach you? čo nás to učí? That there are, I will call, good priests and bad priests. Že sú, ja to nazvem, dobrí kňazi a zlí kňazi. And depending upon the point that's being made, the study that's being given, A v závislosti od toho, aká pointa je urobená a aká štúdia je daná, we define good and bad by the fruit. definujeme dobré a zlé tým ovocím. And in the context of this movement, that fruit would be the acceptance or rejection. A v kontexte tohto hnutia to ovocie by bolo prijatie alebo odmietnutie rovnosti na tej jednoduchej úrovni. Not just the theoretical acceptance of that truth, but what fruit it bears in your life. Nie len teoretické prijatie tejto pravdy, ale aké ovocie to nesie vo vašom živote. So you can have done the baptismal vows, but that isn't enough. Možno ste urobili krstné sľuby, ale to nestačí. We'll say it this way simply. You have to live the truth. Poviem to takto jednoducho. Musíte žiť pravdu. If we're okay with that, Ak sme s týmto v poriadku, then what is the definition of a priest? potom čo je definícia kňazov? It cannot be a good person. Nemôže to byť It cannot dobrá be a bad osoba, person. dobrý človek. Nemôže to byť zlý človek. Based upon this model, they are not good definitions. Na základe tohto modelu toto nie sú správne definície. So what is an all-encompassing definition? Takže to, čo je taká zahrňujúca definícia, Is based upon geography. je založená na Where geografii. do the priests live? Where did they reside? Kde títo kňazi žijú? Kde je ich They're plants, remember? obydlie? Oni sú rastliny, pamätajte? They live in the field of the householder. A oni žijú na poli toho hospodára. So I'm trying to take a step by step of the logic that this study is Takže built snažím on. sa urobiť krok za krokom tej logiky, na ktorej je postavená táto štúdia. And I'm not saying this is done in a logical order. A ja nehovorím, že toto nie je urobené v logickom poradí. Možno že to je urobené, možno nie je. William Miller's rules, Takže teraz máme tu Millerové pravidlá, parable teaching, učenie v podobenstvách, juxtapositioning, compare and contrast, all of that. juxtapozícia, opakovanie, porovnanie a kontrast a všetko toto. If I can go from the world to the church to the movement Ak by som išiel od sveta k cirkvi až k hnutiu and say they're identical models, a povedal by som, že toto sú identické modely, then now I've got a powerful working model. tak teraz mám mocný model. And I'm saying based upon Ja hovorím, že na základe patterns, opakujúcich sa vzorcov, compare and contrasting, that's what we are allowed to do. opakovania, teda porovnávania a rozšírenia, toto je nám umožnené robiť. That to me is good teaching. Pre mňa toto znamená dobré učenie. Bad teaching is the following. Zlé učenie je nasledovné. Ellen White did it, and if she says it's so, it's so. Ellen Whiteová to urobila a ak to ona tak povie, je to tak. She does. Pretože ona to robí. She says
The verse Ona says it's hovorí, the world, že but we need to see it as the church. verš hovorí, je to svet, ale my to musíme vidieť ako že je to cirkev. And if she speaks, it must be the truth. A ak to ona tak hovorí, tak musí to byť pravda. I'm suggesting that is a Ja bad hovorím, teaching style. že toto je zlý učebný štýl. Okay, so if we can get those three levels and say they're Takže all ak the my same, dávame tieto tri úrovne a hovoríme, že všetky sú rovnaké, repeating patterns, opakujúce sa vzorce, then the dynamic, the potom internal tá dynamics in each one of those three vnútorná models must dynamika v also be každom identical. z týchto troch modelov tiež musí byť identická. As Ezekiel would say, wheels within wheels. Ako Ezechiel by povedal, že kolesa v kolese. So, if on the lowest level, it's that field is filled with priests, Takže ak na základnej úrovni je to pole naplnené kňazmi, and what's the definition of a priest? aká je definícia kňazov? They're in the field. Oni sú na tom poli. It's not their Nie je to their moral behavior. Nie je to ich morálne správanie. It's not their prophetic response. A nie je to ich prorocká odpoveď. It's not their behavior. Nie je to ich správanie. Because they're in the field. Pretože oni sú na poli. And that is what defines who and what they are. A to je to, čo definuje, kto a čím oni sú. The field is filled with good priests and bad priests, but they're priests. Pole je naplnené s dobrými kňazmi aj so zlými kňazmi, ale oni sú kňazi. If you agree with that premise, Ak súhlasíte s týmto predpokladom, you take it one level up. Tak vezmite to o level vyššie. And we go to the church. A my prídeme do cirkvi We'll call that church a Adventism. my nazveme túto cirkev adventizmus. There are two plants in Adventism, Sú dve rastliny v adventizme, good ones and bad ones. dobré a zlé. A recurring theme in these questions A opakujúce sa témy v týchto otázkach is that we will call the good plants in the Adventist sú, church že my nazveme dobré rastliny v adventistickej cirkvi. I shouldn't say the Adventist church, I should say the church. Nemal by som povedať adventistickej cirkvi, ale v cirkvi. Because all the other religions, all the other denominations are in the third group, the top one. Pretože všetky ďalšie denominácie sú v tej tretej skupine, v tej navrchu. Hope we all understand that. Dúfam, že všetci rozumiete tomu. So in the church, there are people in this movement Takže v cirkvi sú ľudia v tomto who hnutí, believe. ktorí veria. Okay, so I hope when I broke that sentence up, it made sense. People in this movement Dúfam, že to believe dáva something zmysel. about the church members. Že ľudia v tomto hnutí veria niečo o tých členoch cirkvi. They agree there are two groups. Oni súhlasia, že sú tri skupiny, Good Adventist, bad Adventist. teda dve skupiny, dobrí adventisti, zlí adventisti. And what they have done A to, čo oni spravili, is they've given a name to the good ones. je, že oni dali meno tým dobrým. And if we had chat on, I could say to everybody, what is the name of the good ones, the A good ak Adventists? my by sme mali zapnutý čat, tak by som mohol povedať každému, že ktoré je to meno pre dobrých adventistov. And you'd all shout out, A všetci by ste teda vykrikli Levites. Leviti. Good. Dobre. My second question is going to be the obvious one. Moja druhá otázka teda bude očividná. What's the name of the bad Adventists? Aké je meno tých zlých adventistov? While you're thinking about that, Kým o tomto premýšľate, what's the name of the bad priests? aké je meno tých zlých kňazov?
his is not the right answer. Kúkoľ nie je správna odpoveď. Because then the name of the good Adventists is what? Pretože potom meno dobrého adventistu by bolo aké? Not Levites, but wheat. Nie levita, So you ale can't use that terminology. pšenica, takže nemôžete používať túto So terminológiu. if the name of the bad priests is priests, Takže ak meno zlého kňaza je kňaz and the name of the good priest is priests, a meno dobrého kňaza je kňaz, through trickery of all of my words, you know what the name of the bad Adventist is. potom viete, že aké je meno toho zlého adventistu. Levites. Levita. So Levites then just becomes another term for Adventists. Takže levita potom sa stáva iným termínom pre adventistu. Good ones Dobrých, teda dobrý, and bad ones. aj zlý. And Dobrých aj I zlých. think A ja si myslím, the sticking point, the difficulty that some people have že tá náročnosť, ktorú ľudia, alebo ten problém, ktorý ľudia s tým majú, and I'm not saying I'm right, a ja nehovorím, že ja mám I'm pravdu, just laying out my understanding to you, ja vám len dávam to moje porozumenie toho, is that we disagree je, že my nesúhlasíme on what a Levite is. na tom, čo je levita. And if you thought Levites were only good Adventists, and I thought Levites were all Adventists, Ak si myslíte, že leviti sú len dobrí adventisti a ja si myslím, že leviti sú všetci adventisti, you can begin to see why we come to very different conclusions. môžete začať vidieť, že prečo prichádzame k veľmi rôznym záverom. Okay, so I hope that in today's presentations, this morning's and now, Takže dúfam, že v dnešnej prezentácii, dnes ráno a teraz, those of you who have got a problem with me are saying, finally he's explaining himself. tí, ktorí máte problém so mnou a hovoria, že teraz to vysvetľuje, I hope, whether or not I'm correct, whether or not you agree or disagree, I hope I've explained why there seems to be a problem that people are having. tak dúfam, že či už mám pravdu, alebo či už súhlasíte, alebo nie, dúfam, že som vysvetlil, že prečo toto môže byť problém, ktorý ľudia majú. To me, it doesn't matter at this stage in this study Pre who mňa is right or wrong. to nezáleží na tom, že kto teraz tu má pravdu a kto sa mýli. If I'm wrong or you're wrong, I don't see that as a failure. Ak sa mýlim, alebo vy sa mýlite, tak nevidím to ako zlyhanie. I'd rather call it growth or education. Ja by som to radšej nazval rastom alebo vzdelaním. Now, when it comes to the individual and the group, Teraz, keď sa bavíme o jednotlivcoch alebo o skupine, unless I had spyware and I could investigate you, bez toho, aby som mal nejaký software a mohol by som vás vyšetrovať, I don't know whether or not you're being a hypocrite. alebo nejaké špionážne, neviem čo, An tak ja neviem, že či ste alebo nie ste when I pokrytec. see you. A, So it's very easy to a či hide. nehráte, keď vás vidím, lebo je to veľmi ľahké sa The skryť. easiest way to hide is not speak, A najjednoduchšia vec, ako sa skryť, je nehovoriť. is to not show your ignorance. A neukázať vašu ignoranciu. So what I'm saying is when it comes to individuals, it's not that easy to know who is saved and who isn't unless you have access to that Takže person to, čo ja hovorím, že keď for a keď long prídeme time k jednotlivcom, nie je to také jednoduché vedieť, že kto je spasený a kto nie je. Bez toho, aby ste, alebo jedine, že by ste mali prístup k tej osobe 24 hodín denne na dlhú dobu. And even a long time period is not enough. A dokonca niekedy aj ten dlhý čas nestačí. You have to wait
till the end, Musíte čakať až do konca. in my opinion. Môj názor. Many Je will be takýto. overthrown. Mnohí budú zvrhnutí. Many whom? Mnohí kto? Many good people. Mnohí dobrí ľudia. We have to be careful how we define good. Musíme byť opatrní, ako definujeme dobrých. Those who are on the right side of the issue. Tí, ktorí sú na správnej strane toho problému. They will fall in verse 41 in the Sunday law history at the loud cry. Oni padnú vo verši 41 v tej histórii nedeľného zákona pri hlasnom volaní. And without talking about any particular individual, A bez toho, aby som hovoril o hociakom konkrétnom jednotlivcovi, I think we should be careful myslím, že by sme mali byť opatrní to judge individual people's v súdení cases before the time. jednotlivých prípadov tých ľudí, Which not only includes but specifically is dealing with those people in the movement who have left. čo nielen zahrňa, ale konkrétne jedná s tými ľuďmi v hnutí, ktorí odišli. We should take care Mali by sme sa to postarať not judge people until the time. o to, aby sme nesúdili ľudí až do času. Don't just use your eyes A nepoužívajte len vaše oči, or your logic alebo vašu logiku, or your experience, alebo vašu skúsenosť, but use a prophetic ruler to gauge people's ale destiny. použite prorocké meradlo, aby ste odmerali tie ľudské osudy. And on the line of the 144,000, that is in the future still. A na línii 144 000 to je stále v So I budúcnosti. don't want to continue laboring the point, Takže ja nechcem pokračovať rozoberaním tohto bodu, but I'm saying I cannot go to an individual and know their eternal ale ja hovorím, salvation. že ja nemôžem ísť k jednotlivcovi a poznať jeho večné Like I can spasenie. know the eternal destiny of an organization Ale tak ako or an institution, ja môžem vedieť večný osud organizácie, skupiny alebo inštitúcie, because Acts 27 teaches that, and that's not the only place. pretože skutky 27 to učia a to nie je len jediné We miesto. can know the outcome of groups. My môžeme vedieť ten výsledok tých skupín. This is the church, this movement. Toto je cirkev, toto hnutie. Adventism is going to crash. Adventizmus sa rozpadne alebo narazí. You're only in one entity. You're either in the entity of this movement or you're in the entity of the church. A vy ste buď v tom tele tohto hnutia alebo v tele And if you're in cirkvi. that ship, A ak ste na tej lodi, you need to Alebo v tej jump lodi. ship. musíte odtiaľ And you vyskočiť need to come into this group. a musíte prísť do tejto skupiny. If you don't, Ak to neurobíte, your destiny then gets tak váš osud wrapped up with the destiny of the ship. sa potom zmieša s tým osudom tej lode. So we can identify what happens to groups, Takže my môžeme identifikovať, čo sa stane tým skupinám, but not what happens to individuals. ale nie to, čo sa stane A particular jednotlivcom waymark. až do konkrétneho milníku. So the problem with this statement Takže problém s týmto vyhlásením is that it challenges in people's minds je, the že idea or the concept of harvest. What does it mean? to Priests are vyzýva harvesting. ľudskú myseľ a tento koncept žatvy, že čo to znamená, že kňazi žnú. If you want to conceptualize that we are now going to harvest Adventism, Ak by ste si to chceli konceptualizovať, že my
budeme žať adventizmus. All I'm suggesting is, To, čo ja hovorím, alebo navrhujem, je, which is different to some of you, čo je na rozdiel od niektorých z vás, is that when we go to that field, je to, že my, keď by sme išli na to pole, it's decimated. je to zdecimované. There's only the odd wheat here and there, Je tu len filled with tares. sem tam nejaká pšenica, ale je to naplnené kúkolom. They choked, decimated and killed the wheat. Oni udusili, zdecimovali a zabili tú pšenicu. I'm not changing the definition of what harvest looks like. I'm just saying it's not going to look as beautiful as you think. A ja nezmením tú definíciu, ako vyzerá žatva, ale ja len hovorím, že to nevyzerá tak, ako by ste si mysleli. Okay, so let me go to someone else. Takže dovolte mi, aby som išiel k niekomu inému. So, people are saying Takže ľudia hovoria, that Levites aren't saved. že Leviti nie sú spasení. I'm saying Levites who don't join Ja hovorím this church, Leviti, ktorí sa nepridajú k they tejto lose their cirkvi, ability, the vehicle oni for strácajú salvation. svoju schopnosť, svoj nástroj alebo svoj prostriedok k spáse. I haven't created a new model. Ja som nevytvoril nový model. Salvation is not a DIY venture, which means in English you can't do it yourself. Spasenie nie je urob si sám nejaká udalosť. To znamená, že nemôžete to urobiť sami. At the level that we speak about, Na úrovni, o ktorej hovoríme, you can't be saved just in some private fashion between you and God. nemôžete byť spasení len nejakej súkromným spôsobom medzi vami a I Bohom. haven't made that up. It's straight out of Matthew 13. Nevymyslel som si to, toto je priamo z Matúša 13. The tear can't shout to the householder, yeah, I'd be on your side. A ten kúkoľ nemôže kričať k tomu hospodárovi, ja budem na tvojej strane. Let's forgive and forget. Zabudnime a odpúšť a Forget zabudni. all of these things. Zabudni na všetky tieto veci, These workers. týchto No, pracovníci. the householder says, if you want to come into the barn, into my barn, you have to come in through one of the workers. Nie, ten hospodár povie, že ak chcete prísť do mojej stodoly, tak musíte prísť cez tých pracovníkov. One of the reapers has to reap you. Jeden z tých žencov vás musí požať. And when they reap you, if you don't look right, you're not coming in. A keď vás požnú, ak nevyzeráte správne, tak neprejdete. And the tear will say, well, I don't trust the judgment of the reaper. I trust you, boss. A potom povie ten kúkoľ, že ja neverím tomu súdu toho ženca, ja verím tebe, šéfe. And the householder says, tough luck. This is the way I operate. This is how my business model works. And you don't have a say in that. A ten hospodár povie, už smola, toto je spôsob, ako ja operujem a toto je tak, ako funguje ten biznis, takže nemáš k tomu čo ty povedať. That is not what this movement was created to discuss. A ja teraz nehovorím o osobnom spasení. Toto nie je to, čo toto hnutie, o čom začalo toto hnutie hovoriť. Each of us needs to wrap our minds around these two models because they are not the same and they operate differently. Každý z nás potrebuje sa upriamiť svoju myseľ ohľadne týchto modelov, pretože oni nie sú rovnaké a oni operujú alebo fungujú inak. Can be saved according to the parabolic model.
ak ste levita, tak jediný spôsob, ako môžete byť spasení podľa toho parabolického modelu alebo podľa toho modelu podobenstva, tak potrebujete niekoho, kto vás zožne. A všetci z nich budú zožatí. A keď sa toto deje, tak niektorí z nich budú privedení k nebeskému do tej stodoly a niekto k tomu ohňu a budú zničení. Takže keď ja poviem, že leviti nebudú spasení, tak to, o čom hovorím, sú tí zlí leviti. A dnešné štúdium nie je o tom, že kedy je nedeľný zákon. Ale ja hovorím, že je to skôr, ako si mnohí z nás myslia. A niektorí z nás, nemal som povedať mnohí z nás, lebo neviem koľky. A vyzerá to, pre mňa to vyzerá tak, že rýchlo ubieha čas, aby sme dali toto poslanie levitom, toto posolstvo. Takže keď poviem, že nebudú žiadni leviti, tak hovoríme o percentách a nie doslovných číslach ako 0, 1 alebo nič. Sú leviti, ktorí sa pridávajú k tomuto hnutiu dnes. Ale nie je to založené na modeli, ktorý mnohí z nás konceptualizujú. My dúfame vo veľkú žatvu, ale pre mňa to vyzerá tak, že to sa nestane nikdy. A to telo levitov nemôže byť spasené bez tohto hnutia. A tie čísla, ktoré sa k nám pridajú, nie sú tam spôsobom, akým sme si mysleli predtým. A ako som povedal, nikto nemôže odpovedať za jednotlivcov. They could be watching a presentation, they could humble themselves and come back. And if they were, would we reject them? Of course we would. Tí ľudia, ktorí opustili toto hnutie, oni sa môžu kajať, môžu sledovať prezentácie, môžu byť pokorní a môžu sa vrátiť. A myslíte si, že ich odmietneme? Samozrejme, že by sme ich neodmietli. Okay, so Levites are both the good and the bad in the church. I've explained that. Takže leviti sú obaja dobrí, teda sú aj dobrí, aj zlí v cirkvi. I'm just going through the questions, so I've tried to answer as many as I can. A ja teraz prechádzam tie otázky, aby som zodpovedal čo najviac by som mohol. So this model obviously works for the Nephilims as it does for the Levites. Takže tento model takisto funguje aj pre levitov, ako aj pre netinejcov, ako aj pre levitov. Takže dúfam, že som odpovedal na túto otázku. Niektorí ľudia nerozumeli tomu, čo som povedal v predošlej prezentácii. Ja som nepovedal nasledovné. Ja som nepovedal, že leviti ako skupina nemôžu a nebudú spasení. Toto som nepovedal. I said that the prophetic model that all of us, I think, believe teaches that they cannot be saved without us. Ja som povedal, že prorocký model, ktorému všetci veríme, učí, že oni nemôžu byť zachránení bez nás. Nie je to... Nemôžete to urobiť sami od seba. To spasenie.
I don't believe is naše wrong. porozumenie tej žatvy, neverím tomu, že je nesprávne. I think what we have misunderstood because we have visions of grandeur. Myslím, že to, čo sme nepochopili, pretože máme víziu vznešenosti, is that this movement would be overflowing, swelling with large numbers of Adventists joining us. je to, že toto hnutie bude, mysleli sme si, že toto hnutie bude zaplavené veľkým množstvom tých levitov, adventistov, ktorí sa pridajú k tomu hnutiu. A ja neverím tomu, že hoped, dreamed, believed that it would be. Že to nebude v takých číslach, ako ľudia z tohto hnutia si mysleli, alebo akým číslam verili, alebo dúfali. So people think that why do the Levites even need us? Why can't they work it out themselves? Takže ľudia si myslia, že prečo nás leviti vôbec potrebujú, prečo to nemôžu zvládnuť sami. I don't want to be rude or disrespectful in answering that. A nechcem byť teraz drzý alebo nejakým spôsobom nerešpektujúci. But I will be. Ale budem musieť byť. Come on, how can someone come up with such a silly question? No tak, ako môže niekto prísť s takou hlúpou otázkou? How are you saved? Ako ste vy spasení? You didn't open Leviticus 26 and work it out yourself. Neotvorili ste si Leviticus 26 a nevypracovali ste to sami. Nepochopili ste Daniela 11 skrze svoj vlastný pôd a slzy v tých vašich štúdiách. Okrem niekoho v tomto hnutí, kto tvrdí, že mal nejaké sny a videnia. At the feet of a priest and learn this message. Každý jeden z nás musel sedieť pri nohách kňaza a počuť to posolstvo a naučiť sa tú pravdu, tú jeho pravdu. For us to imagine that a Levite in the church can figure it out themselves is incredulous. Pre nás predstaviť si levita v cirkvi, ktorý si to dokáže zabezpečiť sám, je nesprávne. Ak vy ste to nedokázali, tak ani oni to nedokážu. Ten etiópsky eunuch čítal písmo, správne písmo, a ku ktorému bol vedený Bohom, ak by som to tak mohol povedať, a on nemal potuchy, čo to znamenalo. 99.99% is 100%. 99,99 je 100%. God gives dreams and visions to 0.001% of people, which means to nobody really. Boh dáva videnia a sny 0,000 nejakému človeku, čo znamená, že skoro nikomu. A prečo Boh nedal tomu človeku videnie alebo ten sen, prečo to nedal tomu človeku samotnému? Malo by nás to naučiť niečo dôležité, že Boh robí zázrak a posúva ho cez Filipa vo vzdialenosti stoviek kilometrov alebo míl, aby to podal tomuto eunuchovi zázračne. Je to oveľa jednoduchšie pre Boha, aby dal človeku ten sen a urobil z neho rozumného. A mohol spraviť to, že ten somár k nemu bude hovoriť, ale nie. Alebo ten osol, ale v tejto epoche God does what God needs to do to prove a point, to teach a lesson. Boh robí to, čo Boh potrebuje robiť, aby ukázal tú pointu a aby naučil tú lekciu.
Boží ľud musí utekať. God's people had to run, Boží ľud musí utekať. like when you're running. Ako keď bežíte. I use that term metaphorically. Ja používam tento termín The metaforicky. mechanism that God is going to use Mechanizmus, ktorý Boh použije, je technika získať ľudskú bytosť do tejto práce a tie ľudské bytosti sú tie, ktorých my nazývame dnes ako kňazmi. On použije milerito, aby urobilo prácu, on použije toto hnutie, aby urobilo prácu a on použije tiež apoštolov, aby urobili prácu. God groomed Saul A Boh nejak upravoval Saula, from childhood, alebo použil Saula od detstva allowed Saul to commit mayhem, a dovolil Saulovi spáchať chaos and murder a aby zavraždil, as part of his training. alebo dovolil tú vraždu ako súčasť jeho tréningu, pretože Boh vedel, That without this man, že bez tohto muža could not be saved. tí pohania nebudú spasení. They are in bondage and they cannot save themselves. Oni sú zajatí a oni sa nedokážu spasiť sami. So he raises him up, changes his name, cleans him up, and sends him on a mission. Takže on ho vychoval, zmenil jeho meno, očistil ho a poslal ho na misiu. And if you think Paul literally turned the world upside down, you are joking, you are kidding yourself. A ak si myslíte, že Pavol doslova obrátil svet hore nohami, tak sa klamete sami seba, alebo žartujete. Percentage-wise, there were only few people that he touched. A percentuálne bolo to iba pár ľudí, ktorých sa on dotkol. But those who came within his sphere of influence were radically changed. Ale tí, ktorí prišli do jeho sféru vplyvu, boli radikálne zmenení. So I'm saying I don't believe we've taught anything wrong. Takže ja hovorím, že ja neverím tomu, že sme učili čokoľvek zle. This is not a rewriting of our prophetic message. This is a Toto reevaluation of it. nie je prepisovanie našeho proročného posolstva, toto je také opakovanie si ho. Small adjustment, small tweaks, if tweaks is a translatable word. A malé doľaďovania sú tam, alebo neviem, či nejaké tweaks, ak je to dobré slovo na preloženie, ale ja ho nepoznám. Okay, I'm také malé doľaďovanie. I think I've answered most people's questions. Takže I hope. mám už málo času, dúfam, že som zodpovedal väčšinu tých otázok, ktoré ľudia mali. There have been people who have asked me questions during the presentation, which I can't answer. Boli ľudia, ktorí sa ma pýtali otázky počas tej prezentácie, in real time, I can't. ale to som nemohol zodpovedať, pretože nemôžem čítať tie otázky naživo, keď počas prezentácie. I'm going to close with this question. A ja to uzavriem s touto otázkou. And out of all of them, this is the only one I'm just going to read verbatim. A zo všetkých toto je jediná, ktorú budem čítať. I like this question. Pretože sa mi páči táto otázka. If so few Levites will join the movement, tak málo levitov sa pridá k hnutiu and can only be saved through the movement, môžu byť zachránení jedine skrze hnutie, will just a few of them be saved? Bude iba zo pár z nich zachránených, spasených? So don't worry about the logic of the question because it's logical, everybody knows the answer. Takže nestarajte sa o logickosť tejto otázky, pretože je logická, každý vie odpoveď. I don't know what's in anybody's heart, but what seems to me at the root of this question. Ja neviem, čo je v hoci ktorom srdci, ale vyzerá to tak, že koreň tejto otázky, how can it be that so few people at the end of the world
will be saved. je to, že ako je to možné, že tak málo ľudí na konci sveta bude zachránených. And if we could grasp hold of that, A ak by sme my mohli sa tohto držať conceptualize it and internalize it, a konceptualizovať a neviem then čo, we would be like Noah. tak boli by sme ako Noach. I don't think up to this point, Nemyslím si, že do tohto bodu, going to interject, we would be like Elijah. my by sme boli ako Eliáš. We haven't got to a point where we feel pain. My sme sa nedostali do bodu, keď my cítime bolesť. Not just pain at such few numbers, Nielen bolesť za také malé číslo, but something which people have been afraid to ask me, I think, ale niečo, čo sa ľudia sa báli ma spýtať, myslím. to me, if you're familiar with this term, it's the elephant in the room, it's the real question. Pre mňa je to ten slon v miestnosti, je to tá naozaj skutočná otázka. Which is Ktorá je? the futility of anything and everything that you do. Teraz neviem, futility. The utter waste of time, energy, Že and márnosť money. všetkého, čo robíte. A je to strata času, aj peňazí, aj energie. That you individually, we Že vy collectively, individuálne expend a on tiež this kolektívne project. akoby sme v tomto projekte. Because when we look at the returns, Pretože keď sa pozrieme na to, čo sa na tú it's a návratnosť, complete waste of time. vyzerá to, ako by to bola úplná strata času. And so I think the real question is, what's the point of everything? Takže ja si myslím, že skutočná otázka je, že aký to má všetko zmysel. And if you want to know the answer to that question, A ak chcete poznať odpoveď na túto stay otázku, tuned. tak zostaňte s nami. Not really, I'll give it now. Nie, ja vám to poviem teraz. Go to the story of Noah. Choďte do príbehu Noacha. After 120 years, he's able to save how many people? Po 120 rokoch on je schopný zachrániť koľko ľudí? None. Nikoho. They all perish. Oni všetci zahynuli. Even many of the priests. Dokonca aj mnohí z kňazov. Even the ones he bribed. Dokonca aj tí, ktorých They just don't make it. So the question is, what's ktorých the point? podplatil. Takže otázka je, že aká je teda pointa toho? Remember, the answer is connected to the question. Pamätajte, odpoveď je spojená s tou otázkou. And the question depends upon one's perspective. A otázka závisí na niekoho perspektíve. Unless Noah had followed every single step, Ak by teda Noach nasledoval každý krok, he would not have been saved. ak by teda to nenasledoval, tak ani on by nebol spasený. A to je dôležité tomu rozumieť. The creation of this movement, the work that it does, Stvorenie tohto hnutia a prácu, ktorú robí, its primary purpose is to save the priests. hlavný dôvod, prečo je na záchranu kňazov. And once your salvation is secure, A keď vaša spása je zabezpečená, which today it is not, čo dnes nie je, it's not saved yet, it's not confirmed, nie je to potvrdené ešte, nie je to zachránené. still plenty of time to fail. Je stále veľa času na pád. You have to exercise and train. Musíte trénovať a You have to do your skúšať. job, Trénovať a cvičiť. Musíte robiť svoju prácu, which is to go to the world and teach. čo je ísť do sveta a učiť. The people who understand the most are the people who teach the most. Ľudia, ktorí najviac rozumejú, sú tí, ktorí najviac učia.
I should really say the people who teach the best. A ja som mal naozaj povedať, že ľudia čo najlepšie učia. Those who become the wise. To sú tí, ktorí sa stávajú múdrymi. In its truest sense up to the end. A v tej podstate až do konca. It may sound cruel, it may sound selfish. Možno to znie krúto, možno to znie sebecky. Few are chosen, but many are called. Iba zopár je vyvolených, mnohí sú povolaní. Jesus said to the widows, "Don't weep for me." Ježiš hovorí tým ženám, že neplačte za mňa. I say to you, don't weep for the Levites. Ale ja vám hovorím, neplačte pre levitov. Jesus said, weep for yourselves. Ježiš hovorí, plačte kvôli sebe. I say, weep for your own salvation. Ja hovorím, plačte pre vašu vlastnú spásu. Because if you think your salvation is secure today, you are gravely mistaken. Pretože ak si vy myslíte, že vaša spása je bezpečná dnes, tak sa veľmi mýlite. You and I are in grave danger. Vy a ja sme vo veľkom nebezpečenstve. And we might be able to save people. A možno sme schopní zachrániť ľudí, but it's God's will that we're not lost. ale je to Božia vôľa, že my nie sme stratení. And the only way you're not lost is by following instructions to the letter. A jediná cesta nebyť stratený je nasledovať tie inštrukcie až do konca. I've not been able to answer everybody's questions. Nebol som schopný zodpovedať všetky otázky. I'm sure this study has generated new questions and not answered the old ones. A som si istý, že táto štúdia vytvorila ďalšie otázky a nezodpovedala tie staré. But these are difficult questions. Ale toto sú náročné otázky. Not just because they're intellectually or logically difficult. Nielen preto, že sú intelektuálne alebo logicky náročné, which they are, čo oni sú, but it's because they're emotionally difficult to deal with. Ale je to preto, lebo oni sú tiež emocionálne náročné na jednanie. Let's pray. Pomodlíme sa. Holy God, I thank you. Svätý Bože, ti ďakujem. I thank you for the privilege of being able to come to you and to reason with you. Ďakujem ti za privilegium, že môžeme prísť k tebe a môžeme I also am thankful for the privilege of being able to talk and discuss these things with my fellow travelers. A ďakujem ti za privilegium učiť sa a diskutovať tieto veci s mojimi spolucestujúcimi. Lord God, we have been on this journey for a long time. Pane Bože, my sme na tejto ceste už dlhú dobu. Many of us had ideas that we would finish this journey long ago. Mnohí z nás mali myšlienku, že už sme mohli dokončiť túto cestu dávno. We are on the very verge of the great events foretold A my sme na prahu veľkých udalostí, ktoré boli predpovedané v proroctve. All that we have taught Všetko, čo sme učili, has come to pass. Prešlo. Yes, we may have made mistakes. Áno, možno sme urobili na našej ceste chyby. But even as Ale aj we keď sme you never let go of us. zakopli, tak nikdy si nestratil nás zo zreteľa, alebo si nás neopustil. As we come to the point in history where the demands upon us are the highest. A keď prichádzame k bodu histórie, kedy sú tie požiadavky na nás najvyššie, where you expect more of us than you did in the past. Keď ty očakávaš od nás viac, ako si očakával v minulosti, I pray that you would have mercy upon us. Modlím sa, aby si k nám mal milosť. That we would learn to have mercy upon one another. Aby sme sa my naučili mať milosť jeden k druhému. Lord, many of us have Pane, mnohí z nás in this movement. zostarlo v tomto hnutí.
We are beginning to physically and mentally get tired. A my začíname fyzicky aj mentálne byť unavení. The responsibility and the work is large. A tá zodpovednosť a práca toho hnutia je But the veľká, workers are few. ale pracovníkov je málo. Many of us are not only getting older, but we are becoming frail with illness. A mnohí z nás nielen, že sa stali starými, ale mnohí z nás aj ochoreli. There are members amongst us who are unwell Sú členovia medzi nami, ktorí nie sú zdraví. through no mistake or fault of their own, Nie kvôli vlastnej chybe, but the ravages of illness and age takes its toll upon all of us. ale tie choroby a tie onemocnenia si berú If daň each na of us nás. takes a moment to consider our own welfare, A keď každý sa pozerá na to vlastné zdravie of those who are close to us and we know well, a tých, ktorí sú nám blízki a poznáme ich dobre, help us to spend a moment thinking about pomôž nám those among us in this movement who we don't know. stráviť čas, aby sme mysleli na tých, ktorí sú v tomto hnutí a Who ktorých today ktorých nepoznáme, fearful for the future, ktorí dnes sa boja za svoju budúcnosť, za who budúcnosť, are in pain, ktorí sú v bolestiach, who find it difficult to look forward to tomorrow a because ktorí of the circumstances they are in. Majú ťažkosti sa pozerať dopredu na zajtrajšok kvôli tým Lord, there are okolnostiam, v many ktorých names žijú. in this movement that we could lift up to you. A Pane, sú ľudia v tomto hnutí, ktorých by sme chceli k Tebe pozdvihnúť. But today I want to A dnes present by som 4 chcel to you. Ti predložiť 4 z nich. Each of these 4 people are unwell. They are Každý z týchto 4 ľudí sa necíti dobre, sú chorí, gravely ill. vážne chorí. And I believe it would give them some joy and some comfort A ja sa modlím, aby si im dal nejakú radosť alebo nejako ich potešil. if they were to hear their names being lifted up to you, Keď oni počujú tie meno a knowing ako that hundreds of je to people meno pozdvihnuté who k either Tebe, know them or don't know them have heard their names and have shared in this prayer. a aby sa ľudia, ktorí počujú toto meno, aby ich pozdvihli vo svojich modlitbách. So I want to present before you Robert, Takže chcem Ti predložiť Roberta, Fernande, Fernande, Janine, Janine and Dominique. a Dominik. And for those people Pre týchto ľudí, who are also suffering today, ktorí tiež dnes trpia, whose names I have not mentioned, ktorých mená som nespomenul, with these 4 people, may they feel comfort and peace too. tak daj nech tiež títo ľudia sú We thank you for the privilege of coming together pozbudení this Tebou. Sabbath. Ďakujem Ti za privilegium, že sme mohli tu byť spolu túto For some of sobotu us, a a new year has already begun. pre niektorých z nás nový rok už začal. For many of us, we will join the new year in a few hours. A mnohí z nás sa pripoja do nového roku Thank you za for pár the hodín. great privilege of life, Ďakujem Ti za veľké privilegium of života friendship, a priateľstva of family. a rodiny. In Jesus' name, amen. V Ježišovom mene. Amen. I want to thank everybody. I want to say bye.